o pár sekúnd sa začne druhá 45 minútovka záhorácko-kopaničiarského derby. Povedzme si ešte predtým v rýchlosti výsledky mládeže. Dnes sa hrali tieto zápasy Senica Trnava U19 0-1, Senica Trnava U17 3-1, Levice Senica U18 2-1, Levice Senica v kategórii do 16 rokov 0-0, v kategórii do 15 rokov Senica Levice 1-0, v kategórii do 14 rokov Senica Levice 7-1. Povedzme si v rýchlosti, v akých zostavách nastúpia obe mužstva do druhej 45 minútovky. Najskôr zostava hostujúceho týmu Spartak Mijava, bráne s číslom 1, Peter Solnička, 9, Zoltán Haršany, s číslom 10, hrá kapitán mužstva, Martin Černáček, 11, Vladimír Kukor, číslo 14, Peter Šulek, 15, Roman Časkulín, 20, Tomáš Marček, 21, Tomáš Bruško, 23, Erik Daniel, 24, Matej Siva, 26, Peter Sládek. Vidíme striedanie, už z tvojho hostí s číslom 11 odišiel spomínaný Vladimír Kukor a nahradil s číslom 13 Peter Kuračka. Domáci tým FK Senica v druhom polčase v nasledujúcej zostave v bráne s číslom 29 Milan Švenger. Pred ním s číslom 2 Patrik Mráz, číslo 4 Peter Pavlík, 6 Tomáš Kolňa. Číslo 12, Steph Weilers, číslo 14, Jaroslav Diviš, 16, Milan Jirásek, 17, Robert Pilár, 19, Janka Labiška, 21, Peter Štepanovský, 33, Juraj Piroška. Dnešné stretnutie rozhoduje rozhodcovská štvorica, hlavným Roland Weiss, jeho asistentmi Tomáš Somolány, Martin Balko, náhradným rozhodcom Richard Truc. Yeah.
stretnutia hostujúci tým Spartak Mieva otvoril skóre. Autor gólu hráč číslo 26, Petr Sládek. Stav stretnutia FK Senica, Spartak Mieva, 0-1. S číslom 16 a 19 odišli Milan Idrásek a Jan Galabiška. Nahradili ho futbalisti s číslami 7 a 22 Rolando Blackburn a Juraj Kryško. Thank you.
68. minúta stretnutia, Mihola strieľa druhý gól, vlastným gólom prekonal brankára domáci hráč s číslom 4, Petr Pavlík. Stav stretnutia FK Senica, Spartak Mihola 0-2. Druhé striedanie v mužstve hostí. S číslom 21 odišiel Tomáš Pruško, nahradil hráč číslo s číslom 8 Lukáš Pellegrini.
78. minúta stretnutia, tretie striedanie mužstva domácich s číslom 33. Odišiel Juraj Piroška, nahradil hráč číslo 9, Martin Ďurica. Stretnutie sleduje 4402 divákov, je takmer vypredané, obrovské ďakujeme. Thank you.
znova kúha. Minúta stretnutia, tretie a teda posledné striedanie v ústve hostí. S číslom 23 odchádza Erik Daniel, náhradza na číslo 16 Lubomír Urgela. Zároveň informácia pre fanúšikov hostí Spartaka Mijava. Prosíme všetkých fanúšikov, aby zostali po stretnutí v osobnom sektore 5 až 10 minút a počkali na pokyny usporiadateľskej služby. Ďakujeme. Čo najrýchlejšie zabudnúť. Prehrali sme v ňom s regionálnym rivalom Spartakom Mijava 0-3. Skóre otvoril v 56. minúte Sládek na 2-0. Upravil
krásnym golom v 68. minúte Petr Pavlík, no a na konečný 0-3 prospech Mijavy upravil v 90. minúte, respektíve v nadstavenom čase Petr Kuračka. Privítame na domácej pôde AS Trenčín, srdečne vás pozývame na toto stretnutie ešte raz v piatok 10. mája 18.30 na domácej pôde AS Trenčín. Potom naši chlapci cestujú do Ružomberka. Pri tejto príležitosti pripomíname výjazd Železnej únie. Naši fanúšikovia sa chystajú do Ružomberka, takže ak máte záujem podporiť náš tým v Ružomberku, tak sa prihláste u Železnej únie. Na veľkej obrazovke už vidíte i konkrétnosti k tomuto výjazdu. No a na záver pripomíname aj výsledky z ostatných štadiónov, tak spolu s týmto stretnutím zahrali dva zápasy. Konečný výsledok už je v Banskej Bystrici, Dukla Banská Bystrica, Tatran Prešov 0-0. A krátko pred koncom v nadstavenom čase MFK Ružomberok Spartak Trnava 1-0.